je to tu. Vraciam sa. No ale ešte, než sa do toho pustíme, si toto Rammstein tričko prezlečiem za niečo, čo ma symbolizuje. Pomená to. Áno, toto je lepšie. OK, čaute, moje meno je Slova a ja vás vítam pri najrevolučnejšom videu na tomto kanáli. Dúfam, že všetko je dobré, som tu v prírode. No a v dnešnom videjku si povieme, ako to bude do budúcna s mojim kanálom. Občas vám tu budú chodiť screeny z mojich videí a občas tu budem ja na stoličke. Čeli tu sedajú na gáčinu, čiže nie je to moc príjemné, dúfam, že ma nič neuštipne. Toto bude ťažké. Zhrnieme si tu celú moju cestu YouTube-om a ako to bude do budúcna. OK, 25.2020 som začal natáčať kvôli tomu, že ma bavilo hrať Brawl Stars a chcel som natáčať svoj trofejový posun. A áno, chcel som byť aj slávny. OK, čoče, moje meno je Max, vítam vás u nového videjka, u prvého videa na mojom kanále a zároveň u prvého videa z hry Brawl Stars. Postupne som začal kupovať aj veci do hry. A v dnešnom videjku si taktiež dačo kúpime. Ako si môžete všimnúť, máme 172 gemov, ktoré som dostal z oferky. Teraz vám ju prehrám aj so zvukom. A môj kanál sa rozhýbal, až som v októbri toho roku dosiahol 100 odberateľov. No ale podľa videjka to tak dobre neuvidíme. Takže poďme si to pozrieť podľa odberateľov. Posledných 5 odberateľov do 100 odberateľov. Práve teraz. Áno, a ja som zo začiatku žobral odberateľov. Presúvame sa do najhoršieho roku 2021. Mal som jeden veľký problém. Nemal som pamäť v mobile. Mňa to strašne hnevalo a tým pádom som prestal vydávať videá a len som streamoval. K tomu som sa začal viac dzigať. Neviem, čo to je dziganie, nevadí. Bude o tom videjko, ale je to činnosť, ktorá zabíja strašne veľa času. No a potom prišla najhoršia vec. YouTube mi začal mazať lajky a ja ako dement, nie že by som to zvládol, ale mňa to položilo a natočil som videá koniec a naozaj koniec, ktoré som vydal čisto len pre pozretia a hajde. Ale malo to presne opačný účinok. Hype to malo, ale keď som v marci 2021 vydal videjko Som späť, ľudia sa už nevrátili. Posledné videjko vyšlo pred 2 mesiacmi, áno, je to veľmi nešťastné a bolo to videjko koniec. Teda no, naozaj koniec,
tak sa volalo to videjko, takže nebol to úplný koniec. Takže v dnešnom videu vám chcem teda povedať, že vlastne som späť, alebo tak proste, že začnem znovu natáčať, hej. Pochoval som si kanál. Chcel som začať na novo a začal som robiť veľmi zaujímavé video. Vlog Cerovo. Editom videa som strávil 986 minút a nemal som pamäť na to, aby som to uložil do galérie. Nakoniec som to ani neuložil, všetko sa mi dosralo. Dobre? Dobre sa na to pozerá, dobre sa to počúva. Nádherné je to. Mám na tom asi 200 postov na Instagrame, čiže tak. No a bohužiaľ Cerovo sa vymazalo, vymazal sa celý projekt a ja som mohol začať od znova. No ale ja som sa nevzdal a urobil som druhé video, druhýkrát som editoval vlog Cerovo, tentokrát ešte lepšie a krajšie. Zabralo mi to iba 866 minút, no ale vtedy sa stala znovu najviac na hovno vec. Dal som to do počítača a mne sa to tam neuložilo. Na Instagram som dal príspevok, v ktorom bolo najviac nahnevaných smajlíkov za celé moje pôsobenie a ľudia mi písali, že ako to psychicky zvládam, je nemožné. No tu sa to každopádne ukazuje. Na Instagrame som bol taký, že to zvládam a vo vnútri som bol taký, že to nie moc zvládam. Vtedy koncom roku 2021 som dostal mental breakdown z toho. Nechci sa mi to tu rozoberať, keď tak zistíte si, čo to je. Do toho ešte škola, bolo to proste strašné. Barusa, už ma neser. Ak mi ešte raz na túto topánku sadne, že ja ju zajebem kámo. Ona tak lieta, že by som ju mohol zabiť, ale tie emorky mi vydáva a ja tu nechcem potom mať osie hniezdo. Na Cerovo som dokopy minul 1852 minút, čo je presne 30 hodín a 52 minút. No a k tomu som ešte nerátal čistenie pamäte. Dobrý deň. Potom to, ako hovorím, som bol na dne a nič sa mi nechcelo. Začiatkom roku 2022 sa mi nič nechcelo, ale rozhodol som sa povydávať staré Brawl Stars videá 2020 roku, ale nakoniec som mal problém, že tie videá boli tak dlho v mobile, že sa už nedali prehrať. No a vtedy som sa na to vysral. Kto by sa nevysral? A užíval som si život. Až v marci roku 2022, presne o rok, ako som vydal video som späť, som dostal nový mobil a začal som točiť Brawl Stars comeback. To znamená, že aktuálne videá z hry Brawl Stars. Ale nemalo to až taký úspech, ako by som čakal. Tak čo som čakal, keď som rok nevydal video? Osa, ty sa mi tam nepled do toho scenáru, lebo ti nabombím. Chod tam dozadu na krík. Presne tak. Vydal som z comebacku teda 3 diely, ale veľmi sa im nedarilo, tak aj to som utol. No a mrzelo ma, že Brawl Stars komunita, teda tá naša komunita, tá malá komunita sa trošku rozpadla, už nikto netočil, poviem tu nejaké veľké mená, s ktorými som sa poznal a fakt chýbajú mi tie časy. Napríklad Leko, Fire, Gameplay.cz.sk, Davix, Adamo, Mio.sk, Percy, Sinex, Brafomi, Koblížek, Prostia Alexix, Vexy, Lukork a mnoho ďalších. Ešte si spomínam na Vašíka, s ktorým mám aj video 1v1. Čau ľudí, vítejte u nového videa a dneska to je 1v1. Takého Sova IT se vybral Royal Runway, budete mít jeho kanál v popisku. Ja som idiot. No tak jako dobře, no to jsi úplně nemusel, ale děkuju Sově, že se účastnil tady té série. Happy Piera, Pexor, Matix, Denda, Marin99, Zeldík, Studio Vane, Jampion. No a ak som niekoho zabudol, prepáčte, napíšte dole koment. Chápete, to Brawl Stars ma už nebavilo, sám som to točil, tá hra padá, pretože nápady na brawlerov ubúdajú a už to nie je to, čo to bývalo predtým, všetci tam tímujú a bohužiaľ každá hra takto raz dopadne. Ale možno sa to ešte napraví,
Ja v to dúfam. Kámo, akože vyplo ma teraz solídne. No a teraz, koncom júla, som do mojho najpopulárnejšieho zoznamu Housebox Pet Simulator X pridal moje video odhalenie. A dosiahol som týmto múdrym krokom 200 odberateľov na moje narodeniny 3. augusta. Video má z 550 zhliadnutí už 1336 a z 55 lajkov 67. To sú čísla k 16.8.2022. Každopádne o analytikách to dneska nie je. No a ako to nakoniec bude s mojím kanálom, dozviete sa po reklamnej prestávke. Od 9.9., čo vychádza toto video comeback, dúfam, že vtedy vychádza, lebo bude ťažšie na edit, tak každých 10 dní by som chcel vydávať nové video. Bude to možno trošku viac zo začiatku, možno to bude zo začiatku aj 20 dní, možno aj mesiac, pretože ešte si kupujem green screen a ešte si kupujem mikrofón. To bude chvíľu trvať, potom každých 7 dní a potom aj nejakých každých 5 dní. No a čo budem točiť, sa pýtate? Poďakovanie za 200 odberateľov, napíšte mi do komentárov špeciál, aký by ste chceli. Potom poďakovanie za 10 000 zliadnutí, už sa k ním rapídne blížime. Otváranie Pokémonov, lebo doma ich mám asi 4 balíčky, ešte bude aj viac. Chcel by som natočiť aj krížom krážom full, čiže 10 minútové krížom krážom. Potom chcem vydať nejaké vlogy, to Cerovo, áno, dokopávam sa k nemu. A ešte aj Moravu, a ešte aj iné ďalšie projekty, nechať sa prekvapiť, napríklad mačku, ktorá keď bude mať 2 roky, tak vydám, že má 1 rok, lebo som lenivé prasco. Brawl Stars Chapter 2, čiže Brawl Stars sezóna 2, Minecraft. Potom by som chcel točiť aj iné hry, ako je napríklad Zuba, Super Cats, Pocket Ants a tak ďalej. Ešte by som chcel točiť aj rage hry, ešte by som chcel točiť aj hororovky a ešte by som chcel točiť aj reakcie na desivé videá a všetky tieto hry, aj reakcie, aj Pokémon openingy budú s webkou, čiže sa tešte. No a to bude všetko. Vaše nápady na špeciál za 200 odberateľov dole do komentárov, takisto mi dajte vedieť, aké ďalšie videá by ste chceli. A by the way, za 1000 odberateľov bude jedna veľmi špeciálna séria. No a to bude všetko, majte pekný deň, lúči sa s vami Sova a my sa vidíme pri mojich nových nadúpaných videách. Idem zakričať na celý modrý kameň, že čaute. 3, 4, čaute!